Pobyt v tme v páre alebo manželia v pobyte v tme. Ako to vyzerá, čo vlastne riešili a ako to dopadlo? Takže každý riešil inú tému a zároveň neriešili vlastný vzťah, ale riešili spojenie so sebou. U manželky sa to prejavovalo tak, že mala strach vykročiť do novej cesty, že mala strach žiť to, čo chce. I keď cíti, že súčasné zamestnanie ju nenaplňuje, stále sa držala v tom strachu, že nemôže začať, že tá jej nová cesta nie je pre ňu, že nie je pripravená a zároveň cítila veľmi veľký strach cítiť svoje telo, cítiť svoje emócie, ukotviť sa do prítomnosti. Mala pocit, že stále musí všetko držať, všetko vydržať. A postupne sme pracovali na tom, aby sa viac uvoľnila do tela, aby to bolo pre ňu bezpečné, aby furt nemusela byť v hlave a analyzovať, pretože ona mala veľmi silnú hlavu, ako mentálne to všetko uchopiť, to bola jej najväčšia sila. Ale čo sa týka toho cítenia a uvoľnenia do tela, tak to bolo pre ňu veľmi náročné. Čo sa týka muža, s ním sme pracovali väčšinou cez sny, pretože on mal veľmi veľa vecí zvedomené, len mal stále pocit, že mu v tej tme nič nejde, ale paradoxne to jeho vnútro komunikovalo cez sny, dávalo mu jasnú symboliku, kam smerovať, na čo sa zameriať. A vždy, keď sme tú tému spracovali, tak tie sny, tak tá téma sa prestala opakovať a posunulo sa to trošku ďalej. U neho bola práve téma väčšieho dosadnutia do svojho tela, začať vnímať svoje telo, že i jeho telo je dôležité, začať vnímať svoje potreby tela, i s tým, že sme zistili, že musí v podstate integrovať i túto zložku seba, že to nie je iba o tom bojovať, ísť, byť na seba tvrdý, byť tvrdý na okolie, ale že je to o tom sa začať o seba i viac starať. To sa naozaj i cez sny archetypálne ukázalo, pretože sa mu úplne zo začiatku začali snívať úplne opakujúce sa sny, ktoré boli veľmi výrazné, veľmi živé. A keď sme do toho trafili, tak sa to celé premenilo. On sa cítil uvoľnenejšie, tak u neho sme pracovali fakt na celistvosti, na tom, že môže v sebe mať i tú bojovú zložku, takú tú priebojnú, ale i tú, ktorá sa stará o neho. Že i on si môže dovoliť starostlivosť, že nemusí byť na seba tak tvrdý, že nemusí samého seba ako opomíňať, nemusí na seba zabúdať, že nemusí jesť stravu z kantíny, ale že si môže pripraviť niečo zdravšie, čo ho vyživí a po čom nebude spať a nebude vypnutý. Takže každý riešil hlboké témy a u každého sa to prejavovalo inak. U pána sme viac pracovali cez sny, u jeho manželky sme pracovali viac terapeuticky, so zraneniami, s presvedčeniami z detstva, pretože sa stále točila v minulých príbehoch, čo sa jej stalo na základke, na strednej škole a myslela si, že na základe toho, čo sa jej stalo, že jej to definovalo život do konca života. Ale opak je pravdou. Ona stále si myslela, že tá minulosť ju úplne definuje a že nemá moc nad svojim životom. Ale to tak nie je. Postupne som jej ukázala v sprevádzaní, že čo je to prítomnosť, ako sa naozaj dostaneme do tej prítomnosti. Veľmi veľa poučiek je o tom, ale často nikto nevie, jak s tým naložiť. Pretože nás tá minulosť pohlcuje. Pohlcujú nás zranenia, definície, čo nám kto povedal. Myslíme si, že sme ono a tamto. A čo ak je realita úplne iná? Čo ak
každý z vás, kto počúva toto video, má o mnoho väčšiu kapacitu, o mnoho väčšie talenty, môže žiť ten život krajšie, môže žiť naplnenejšie, otvorenejšie, môže žiť ľahšie, nemusí sa trápiť v zaciklení v nejakých starých rozchodoch, bolestiach alebo úmrtiach. Môžu sa stať ťažké veci, ale nemusíme sa trestať tým, že sa v tom cyklíme, pretože v každom i tom najnáročnejšom je skrytý dar a ten vám pomôžem rozkryť. Aký je ten dar pre vás? Čo vlastne je za tým strachom, za tým utrpením, za tou bolesťou. Pomôžem vám to transformovať na vašu silu. A najlepšie sa to deje, keď sa cítite v bezpečí, keď cítite, že dôverujete, keď sa môžete uvoľniť, keď viete, že ten, kto ku vám príde, vám podrží ten priestor, že nemusíte sa z toho sami hrabať, pretože často vás to tak zaplaví, že ťažko sa z toho vyhrabáva. No, takže výsledkom je tejto párovej terapie, každý mal vlastný priestor, neboli spolu v jednom priestore, pretože každý sa potreboval ponoriť sám do seba individuálne. A to vnímam ako veľmi efektívne, pretože je fajn mať ten čas pre seba a keď sú oba partneri zároveň vedľa seba, ale každý v oddelenej tme, tak si to môžu precítiť, prehlbiť ten proces, potom môžu zdieľať, keď sa stretnú, môžu mať ten vzťah prehlbenejší, pretože hĺbka vzťahu vždy závisí od tej hĺbky, ako dosiahneme k sebe. Takže viete jak, keď sme my odpojení, tak tvoríme odpojené vzťahy. Keď sme my v bolesti, tvoríme zranené vzťahy. No. Takže, jak by vás to oslovilo, jak vás zaujíma pobyt v tme individuálne alebo v páre a máte pocit, že potrebujete vyriešiť niečo, v čom sa cyklíte, treba vzťahovo k sebe, zranenia, neviete sa z toho dostať, furt sa vám točia myšlienky, neviete sa ukotviť do tela, alebo sa môže diať ďalší extrém, že ste ako príliš emocionálne, vás to rozhadzuje a neviete čo s tým a furt to lieta hore dole. Hej, to je ďalšia polarita, s ktorou sa dá pracovať. Ďalšia je, že to je úplne odpojené a ploché a že ste ako prázdna nádoba. Hej, sa neviete k sebe dostať. Takže ak cítite volanie, že by ste chceli fakt ísť do hĺbky, už máte niečo za sebou, máte nejaký pojem o tom, čo sú nejaké zranenia, ako to beží vo vašom vnútornom svete, už ste prešli nejakou cestou a potrebujete doťuknúť alebo potrebujete ako fakt to z tej hlavy integrovať do tela, tak sa mi ozvite. Dohodneme sa na termíne, beriem už maximálne 1 až 2 klientov mesačne, takže kto prvý berie, tak ten prvý má. A samozrejme to musím najprv prekonzultovať, či sme spolu kompatibilní, aby som vás previedla tým hlbokým procesom. Pretože ja nechcem niekoho, kto by so mňou nejakým spôsobom bojoval a tak. My potrebujeme mať mier, aby sme mohli ísť do hĺbky. Potrebujeme dôveru, potrebujeme ľahkosť a tak. Takže link bude pod týmto videom alebo v okolí. Záleží na tom, kde toto video zhľadnete. Takže vás zdraví Natália Blanárová z Centra Tma léči. Aktuálne novo i psychoterapeut vo výcviku, takže sú to bomby. Tak sa teším, čo vám všetko môžem dať. Takže